Je to tak a je to možné. Druhý štátny tajomník na ministerstve obrany, pán Vojtašovič, je bývalý zamestnanec zbrojárenskej firmy. Áno, ešte nikdy v histórii sa na ministerstve obrany neodohralo to, že by na pozícii štátneho tajomníka sedela osoba, ktorá bola iba nedávno zamestnaná v veľkom zbrojárenskom holdingu. Vždy boli štátni tajomníci, iba kariérni úradníci, diplomati, bezpečnostní analytici alebo dokonca politici. Ale nikdy nie ľudia zo zbrojárenskej firmy. Druhý štátny tajomník je bývalý zamestnanec a dokonca konateľ cerskej spoločnosti vo firme MSM Group, zbrojára a českého milionára z Trnada. Áno, je neuveriteľné, aby bývalý vyššie postavený zamestnanec, dokonca konateľ cerskej firmy MSM Export, bol dnes zamestnaný ako štátny tajomník pod ministrom Kaliňákom a aby rozhodoval o tom, čo bude vláda a Slovenská republika v obrane robiť. Aj vzhľadom na vojnu na Ukrajine a na vyzbrojovanie Ukrajiny. Z iného uhla, vláda získala dôveru aj na základe protivojnových hesiel z jesene minulého roku, keď oslovila a slúbila ľuďom, že zastaví vyzbrojovanie Ukrajiny, ani náboj na Ukrajinu a že Ukrajine budeme pomáhať už iba humanitárne. Dnes štátne zbrojovky normálne fungujú a vyzbrojujú Ukrajinu a bývalý zamestnanec zbrojárenského holdingu osoby, ktorá má historicky obchodné väzby na štát, sedí dnes na vysokej pozícii na ministerstve obrany a môže zabezpečovať aj súkromné zákazky pre vyzbrojovanie Ukrajiny. Ja som si mier a výzvy k mieru a žiadosti občanov k mieru a ich naplnenie určite predstavoval úplne inak. A už vonkoncom nie tak, aby naše štátne firmy alebo pološtátne ďalej Ukrajinu vyzbrojovali a dokonca bývalý zamestnanec zbrojárenského holdingu sedel na ministerstve obrany ako štátny tajomník.